Boj s chorobami prenosnými zo zvierat na ľudí. Naše zdravie je prepojené zo severu na juh, z východu na západ. Na boj s novými chorobami v meniacom sa svete spolupráca medzi profesionálmi je kľúčová. Na identifikovanie nových patogénov, na použitie inovatívnych zisťovacích metód a vyšetrenie vzniku chorôb sú tu veterinári. Na čele pokroku v oblasti vedy a výskumu sú tu veterinári. Na cestu k zdravej budúcnosti sú tu veterinári. Veterinári sú viac ako zvierací doktori. V ambulancii, na statku, vo verejnej službe, počas potravinového reťazca. Veterinári prispievajú k ochrane zdravia ľudí. Kdekoľvek ste, veterinári sú súčasťou vášho života.